som veľmi rád, že som bol súčasťou tohto turnaja, keď išlo o dobrú vec, že sme mohli pomôcť tým, ktorí to naozaj potrebujú. Verím, že aj vy, fanúšikovia, ste si to užili, keďže momentálne nemôžeme súperiť medzi sebou na zelených trávnikoch, tak sme si to vymenili a súperili sme medzi sebou na PlayStation. Nám hráčom sa to určite páčilo, zabavili sme sa a túto výhru by som chcel venovať Centrumu sociálnych služieb Trojlistov v Ružomberku.